S blížiacim sa chladným počasím je zimné oblečenie pre vášho domáceho maznáčika nevyhnutné. Táto vetrúodolná, snehuodolná a nepremokavá bunda je počitá flísom pre teplo a pohodlie. Je vyrobená z rovnakej trojnásobne nepremokavej látky ako naše vetrovky, ktorá účinne chráni pred dažďom a snehom. 3 rady skrytých gombíkov na hrudi uľahčujú obliekanie a vyzliekanie a dodávajú bundičke štýlový nádych. Hrubá, mäkká flísová počívka a zadná šnúrka na sťahovanie poskytujú pohodlné nosenie a zaisťujú teplo a pohodlie na zimných prechádzkach. Kapucňa chráni hlavu vášho domáceho maznáčika počas sneženia. Reflexné pruhy na rukávoch poskytujú väčšiu bezpečnosť pri nočných prechádzkach. K dispozícii je množstvo farieb, takže si nájdite tú pre svojho domáceho maznáčika.